Čaute motorajďaci, pozdravujem vás tento raz zo Záhoria, kde testujeme ďalšiu novinku 2019. Je to zaujímavý motocykel, zaujímavá motorka určená na turistiku a na dobrodružnú turistiku, a to v dokonca jednej špeciálnej výbave. Nebudem vás už naťahovať, mám ju tu vedľa seba, nech sa páči, pozrite sa na to. To, čo tu máme, je chuťovečka, úplne nová 2019 Kawasaki Versys 1000, a to vo verzii SE Special Edition. Versys do novej sezóny prichádza okrem iného aj s novým dizajnom, ten si môžeme pozrieť hlavne vpredu. Každému je hneď jasné, že tieto ostré linie vychádzajú z modelov Ninja. Je tu aj takýto kvázi zobák, alebo jak to mám nazvať. Inšpirácia H2 je asi úplne zrejmá. Samozrejme Versys má plné ledkové svietenie ako vpredu, aj vzadu. V základe má elektroniku. Teraz hovorím aj o štandardnom Versyse, má naklonovú elektroniku, ABS, traction kontrolu a takéto veci. Tá výbava je pomerne bohatá, ale sú veci, ktoré si aj do základného môžete dať za príplatok, a to sú vyrievané rukovete, napríklad quick shifter a krytý rúčok. No ale my sa tu bavíme o verzii SE, ktorá má kopu ďalších vecí navyše, ktoré bez toho, aby ste si kúpili SEčko, nedostanete. A to farebná prístrojovka, ktorá je kombináciou pekného analógu s plne farebným TFT displejom, k tomu elektronický podvozok, k tomu v sérii quick shifter. Zajímavý aj tento lak, ktorý SEčko má, je to lak, ktorý má schopnosť sám seba opraviť. Bavíme sa o tom, že pokiaľ jemnými škrabancami, napríklad od gati, poškrabete malý škrabanec, tak stačí motorku nechať na slnku a záleží od toho, aké je silné to slnko, ten lak má to schopnosť tie škrabance postupne zaceľovať. Môže to trvať hodiny a môže to trvať aj dni. Samozrejme, keď je škrabanec hlboký a prejde už cez tú vrstvu laku hĺbšie do farby, tak už sa to neopraví. Ďalšou vecou, ktorú nájdeme iba v SEčku, sú tieto svetlomety naklonové, ktoré sa rozsvecujú vlastne do zakrut. Tiež sú v sérii vyhrievané gripy. No a jedna z dôležitých noviniek pre túto značku je aj to, že táto moderná prístrojovka má konektivitu s mobilom, a táto prináša prepojenie cez Bluetooth a pomocou toho viacero funkcií. Samozrejme, sťahujú sa všetky tie údaje, ktoré sú v prístrojovke, aj do toho mobilu, takže ich máš v prvom rade vždy prístupné, vždy keď sa spárujú, tak sa aktualizujú, takže si ich vieš pozrieť. Ďalšia vec, čo je veľká novinka v tejto aplikácii Rideology, tak sa volá tá apka, je, že si vieš všetky nastavenia elektroniky urobiť v mobile pohodlne, a keď prídeš k motorke, tak sa spýta, či to tam chceš nahrať. Takže hovorím o nastavení celého podvozku, trakčnej, predpätia a všetkých tých vecí, všetkých tých elektronických systémov, akú palivovú mapu, ako citlivý quick shifter a podobne, respektíve aj trakčnú. A toto si vieš pripraviť, a keď prídeš v motorke, tak si to do nej vieš nahrať. Samozrejme, toto všetko sa dá nastaviť aj ovládaniami, ktoré sú priamo na motorke. Samozrejme, tá apka má ešte aj záznam trás, ktoré si prešiel, a tam si vieš v tej apke potom pozrieť aj telemetriu, takže vidíš tie naklonové uhly, rýchlosti a podobné veci. Tá prístrojovka má dve témy, ktoré si vieš vybrať. Keď si prepneš niektoré režimy, tak si vieš tam dať taký ukazovateľ náklonu. Teraz ho tu vlastne máme. My si môžeme aj takto staticky ukázať, ako to funguje. Teraz je vlastne žiadny náklon, a toto je motorka na bočáku. Takže aj za jazdy online vieš si pozrieť. A samozrejme, je tam uložený aj maximálny náklon. Hej, teraz 42-43 stupňov. To sme sa previezli trochu cez babu. Takéto zaujímavosti tam Kawasaki do toho dala. Vlastne tá samotná prístrojovka je inšpirovaná a vychádza z H2, z Ninja. A musím povedať, že je to podľa mňa asi najlepšia možná kombinácia, pretože dneska tí ľudia sú rozdelení na to, že či plne farebnú TFT prístrojovku, alebo polovica ľudí kričí, že klasické budíky boli najlepšie. Tak toto je krásna ukážka toho, ako sa to dá spojiť. Analogový, pekný otáčkomer s plne farebnou prístrojovkou. Takže tomuto veľká pochvala.
Srdcom každej motorky je pochopiteľne motor. Versys je známy svojim litrovým štvorvalcom. Máme ho tu. Tento motor poskytuje jazdcovi 120 koní a 102 Nm, čo je pomerne slušná porcia. Versys sa nikdy nehral na nejaké offroadovo zameraný stroj, takže jazdí na 17-palcových kolesách a obutých do cestných gum. Je to motorka na cestu a zároveň na turistiku pre dvoch. Na tomto kúsku máme teda aj originálne bočné kufre. Takýto objem, či by sa tam vošla prilba. Moja, ktorú mám teraz s tým štítom, s tým šiltom, pravdepodobne nie, ale možno nejaká integrála áno. Je tu vlastne tá príprava na kufre. Dajú sa pomerne ľahko demontovať, netradične potiahnutím dozadu, ale veľmi rýchlo, takže pod sedlovkou je krásna čisté linie, tie nosiče vlastne vám netreba, nekazí to ten dojem a motorka vyzerá veľmi dobre, ale to je niečo, na čo sme dneska už zvyknutí. Dôležitá je aj ochrana pred vetrom. Versys má aj nastaviteľné predné plexy, je to takto ručne, po bokoch sú tu dve takéto matice a vlastne viete si to utiahnuť v ktorejkoľvek polohe. Viac menej som jazdil v tej najvyššej polohe, ale treba povedať, že to funguje. Mám tých 182 cm v najvyššej polohe, úplne bezproblémové. Aj prilba so štítom a bezproblémová jazda. Celkovo je masívna, široká tá motorka, takže ochrana pred tým vetrom je na veľmi dobrej úrovni a jazdec môže si spokojne jazdiť aj za horšieho počasia. Tu nás sú aj tie vyhrievané rukovete, ktoré má SEčko. Veľmi účinné, veľmi dobre fungujú. No a k pohodlu turistu samozrejme nemôže chýbať ešte aj tempomat. Čo sa týka tej elektroniky, je tu toho naozaj dosť. Chcem povedať, že predtým, ako som sadol na tú motorku, som si nejako neštudoval to, ako to má fungovať. Podarilo sa mi sparovať ten mobil, viac menej tam nebol nejaký veľký problém. Pomerne rýchlo, bez akéhokoľvek návodu, som prišiel na to ovládanie. Vlastne tu na ľavej rukovete je šipka hore a dole, ktorou sa hýbe menu alebo sa menia nejaké režimy. A potvrdzuje sa to týmto tlačítkom napravo a tuto je tlačítko, ktorým sa ide späť. V podstate za jazdy sa viac menej nikam nedá dostať, okrem prepínania módu, čo sa robí dlhým stlačením. Hej. Teraz sme prepli režim šport, teraz road a potom rain. A je tam aj vlastný režim rider. V režime rider si majiteľ môže nastaviť úplne všetko podľa seba. Môže si vybrať svoju palivovú mapu. Tam je akože full a plná a slabá. Čo sa týka trakčnej kontroly, tam sú 3 stupne a vypnutá. Čo sa týka podvozku, tak tam sú vlastne 3 nastavenia. A to mäkké, stredné a tvrdé. Ale v každom z tých nastavení je ešte možné meniť útlm a kompresiu v stupňoch do plusu a do minusu. Takže sú tam 3 prednastavené, tie sú na nule a viete si ich ešte doladiť podľa seba. Ten podvozok nie je dynamický, ale je teda elektronický. Motorka má aj elektronické nastavenie predpätia. Takže jeden človek s matožinou, dvaja ľudia s batožinou sú tie základné nastavenia. Čo je zaujímavosťou, je ešte v tejto prístrojovke taká vec, že máte tu takéto dva ukazovatele, a to ako silno brzdíte a ako silno pridávate plyn, a to súvisí ešte aj s týmto ukazovateľom náklonov a vlastne preťaženia. Tam vlastne vidno, čo sa s motorkou deje, či sa zrýchľuje, či sa brzdí a či sa naklápa. Neviem, je to prevzaté z tej H2-ky, neviem do akej miery. Ja som si to vlastne pozeral celý ten čas, jak som jazdil, keď ma to napadlo, viac menej tak nejako zo zaujímavosti. No, samozrejme si môžeme Versys sa aj naštartovať. Zvuk, ktorý teraz počujete, vychádza zo zadného Akrapoviča z koncovky, takže tento motor
ako je známe, má svoje korene v športových modeloch značky, v nejakej tej Ninji alebo v Z-ku, takže v Z-tisícke, tak je úplne jasné, ako to jazdí. Je to proste silná športová motorka, ktorá má turistický posed a ktorá má vysokú ochranu pred vetrom a samozrejme obrovské sedadlo nielen pre jazdca, ale môžete si všimnúť, že aj pre spolujazdca. Takže vo dvojici pohodlne na dlhšie cesty a po cestách. Samozrejme mi to nedalo, trošku som vybehol aj na nejakú tú šotolinku. Bol som prekvapený, že ten postoj v stupačkách nie je nejako úplne že zlý. Samozrejme nikto na tomto asi nejaké veľké enduro jazdy nebude, ale je to motorka, ktorá sa bez problémov vydá aj do nejakého toho terénu. Navyše dneska sa dajú aj nejaké tie trnejšie pneumatiky kúpiť aj v tej 17-ke. Ale nemyslím si, že zrovna toto bude cesta, ktorou majiteľia Versisu pôjdu. Komu vyhovuje štvorvalec, tak vlastne nemá čo riešiť. Je to športová motorka s pridanou tou ochranou a pohodlím a maximálnym luxusom. Brzdy, ako ťažko niečo povedať, sú to veľké radiálne montované brzdy na veľkých kotúčoch, úplne minimálna ovládacia sila, perfektne to funguje. Výkonovo si myslím, že aj keď čísla možno nevyzerajú, že 120 koní, ale tá jazda je neskutočne svižná a rýchla. Ja si myslím, že výkonovo nikto nemôže spochybňovať, že by mal Versys toho výkonu málo. Parádna vec je elektronický quickshifter, ktorý je tu na v sérii. Tým, že je tam ten quickshifter, je trochu ten cit na tej páčke taký gumenný. To môžete teraz aj vidieť, ako to stláčam, pretože toto je normálny chod, teda páčky, a toto pretlačenie je vlastne už ako keby pružina priamo v quickshifteri. Takto staticky to cítite, a keď som sadol na tú motorku, tak som si to hneď všimol, ten gumenný, ten pružinový prejav. Za jazdy to však není problém. Je to veľká a turistická motorka, je pomerne ťažšia, napriek tomu to nie je žiaden ozembuch. V pohode sa to dá potlačiť, v pohode sa s tým manipuluje aj v tých nízkych rýchlostiach. Samozrejme, za jazdy o tej hmotnosti absolútne neviete. Takže nový Versys 2019, motorka pre športového turistu, rozhodne pre športového adventure turistu. Kawasaki ide v svojich obvyklých šlapajách, ale zároveň do svojej vlajkovej lode tohto adventure segmentu dala úplne všetko. V modeli SE máte naozaj všetko, čo si dnešný turista môže prijať a zároveň aj milovník high-tech. To, čo mňa na tejto motorke najviac chytilo, je jej športový charakter, jej parádny podvozok, jej parádny elektronický podvozok. Veľmi dobre filtruje nerovnosti aj našeho hlavného mesta, našich rozbitých ciest a zároveň vám dáva tú parádnu športovú istotu. Brzdy a elektronika na tej najvyššej úrovni a skvelé pohodlie, tempomat, sedadlo, pohodlie pre dvoch, ochrana pred vetrom, ale to najdôležitejšie, čo nechýba, je tá zábavná jazda v zákrutách s točivým športovým motorom. Toto je Versys 2019 podľa nás pre človeka, ktorý možno naozaj prechádza z superbajku, zo športovej motorky a má možno už viacej rokov, má ženu a chcú ísť na nejaký ten výjazd a výlet. Toto je ideálna motorka pre takéhoto človeka, ktorý nepríde o svoje športové vyžitie. Dokonca môže teda skočiť aj na ten okruh raz za čas, ak bude chcieť. Tá motorka to zvládne s tými kompromismi a zároveň mu dá všetko to pohodlie, ktoré na tú turistiku potrebuje. Ďakujeme už tradične, že sledujete naše videá, že sledujete Motorrad a tešíme sa na ďalšie testy, ktoré vám čoskoro prinesieme. Majte sa pekne.